za tento úvod. Ahoj. Vonku je krásne počasie, vy tu musíte sedieť, tak ja verím, že sa nebudete nudiť. Berte túto prednášku tak, že na Slovensku teraz často sa hovorí, že nezamestnanosť veľká, že mladí ľudia nemajú prácu a keď skončia školu, nemajú čo robiť a tak ďalej. Máme my firmu takú, že máme veľký problém práve získať šikovných mladých ľudí. Teraz do leta potrebujem 10 nových ľudí, či keď máte aj dobrých nejakých kamarátov, ktorým keď sa vám bude páčiť táto prednáška, tak ich na nás hneď nasmerujte, lebo nám sa strašne darí a proste aj od krízy ideme strašne hore. A keby sa vám páčilo cestovať po celom svete zadarmo, ešte vám za to budú platiť, tak ste vítaní. Tento obrázok prvý je z Djibouti a bol to taký jeden môj posledný zážitok, o ktorom vám chcem povedať. Ja už cestujem do takých oblastí, kde sa moc nechodí. Toto, čo máte vyznačené, vyzerá to, ako keby to bol taký roh nosorožca, smerujúci do Indického oceánu, tak celé toto sa volá Somálsky poloostrov. Ten Somálsky poloostrov má 2 milióny km štvorcových, pozostáva z Etiópie, Eritreji, Djibouti, Somálska. No my sme to teraz prešli, teraz vlastne v novembri, decembri. Kedysi bol známy tým, že odtiaľ si vyvážala slonovina, myrta, leopardie kože, obchodovala s ním ešte kráľovná Hatshepsut. Bolo to pred 3000 rokmi. Teraz je Somálsko známe skôr pirátmi, hladomorom, tým, že unášajú turistov a že tam žiadni turisti ani nechodia. No a preto sme tam išli vlastne my. Jeden taký veľký zážitok, ktorý som chcel, bolo, že v Djibouti sa dá potápať so žralokom obrovským. Väčšinou, keď chodím sa za nejakými veľrybami, tak vždycky ideme na more a hľadáme veľryby, nič nenájdeme, opijeme sa, ideme naspäť. No teraz však sme išli, nasadli sme na takéto lode a v prekrásnom mori Djibouti, kde tiež moc toho nebolo, sme zrazu toho žraloka objavili. A keď som ho videl, je to najväčšia ryba na svete. Veľryba není ryba, to je cicavec, ale toto je najväčšia ryba, je to veľké ako autobus. Dobre, má to 30-35 tón, 60 metrov, obrovitánsky žralok. Keď som ho videl, som neskočil do vody, ale on utiekol, lebo videl som len plutvu a ušiel preč a myslel, že si nevadí aj tak, že dobrý pocit, že som ho videl. No ale on sa otočil a vrátil sa naspäť. A plával ku mne. Deň predtým som stretol Francúzov a tí hovorili, že ich videli, tak sme videli, že možno máme šancu vidieť aj my. Až dávaj si pozor, lebo keď on otvorí ústa, tak on má taký potlak, on nežere ľudí, dobro, on žere plankton. Ale že má taký potlak, že to ťa vcucne a už nemôžeš ísť naspäť. No a on plával úplne strašne vedľa mňa, úplný kúsok a potom otvoril tie ústa. Neviem, či vidíte, toto je moja noha, toto. On je strašne veľký, ten žralok. Ale vôbec som sa nebal, bol veľmi milý a potom nebol jeden, ale tento odišiel ten veľký a pripravali menšie a bolo ich spolu 7. No a potom som s ním plával, čiže toto som ja teraz v decembri v Djibouti s takým mláďatkom žraloka obrovského. A bolo to jeden neuveriteľný zážitok. Potom ďalej sme išli aj do Etiópie, to sú pre mňa také sprofanované kmene na juhu Etiópie. Toto je kmeň Mursi. Oni, tie ženy, nemajú taký klasický make-up, ale toto si robia, čiže každé ráno si vloží tú platničku do úst, bola pekná. Vyzerá kačer Donald skôr. Keď som to videl, tak sa vo mne tiež prejavil obchodník a hovorím, že kúpim platničku, tak vyťahovala nejakú, hovorím, že ne, ja chcem tú, čo máš, tú zaslintanú. Tak sme sa dohodli na nejakých 50 centov a tak si vybrala tú platničku a mám ju doma, len som ju cestou rozbil. No. Ale mám takýchto vecí strašne veľa doma, mám ich rád. Videli sme tam aj takú šibačku, kde títo muži vlastne byli tie ženy a tie ženy chceli byť bité a mali krv, im tiekla po chrbte a rozprávali, že my by sme to mohli tak pritvrdiť teraz. Lebo sa im to veľmi páčilo tým ženám. No toto bolo v tom kmeni na juhu Etiópie. Tie kmene sú tam stále pri rieke Omo. Je to ináč turistická destinácia, čiže keď tam niekto o tom robí filmy, že tam nikto nechodí, nie je to pravda, ale je to zaujímavé každopádne, ísť tam pozrieť. Ako bolo spomenuté, tak áno, mám nejaké ceny. Ja som minulý rok, pred rokom a 2 týždňami získal takú cenu, že podnikateľ roka Slovenskej republiky. Teraz už je nový podnikateľ, je to pán Levársky z firmy OMS, ktorá vyváža lampy, svietidlá do 120 krajín celého sveta. Veľmi šikovný chlap. Ja som bol predseda tej poroty, ja som rád, že sme zvolili takéhoto, ale toto sú bývali všetci tí podnikatelia doteraz, neviem koľko ich 7, či koľko, či 6, či 7. Je to súťaž, ktorú robí Ernst & Young a je to taká medzinárodná súťaž, potom sa ide ešte do Monte Carla a tak ďalej. Volám sa Ľuboš Fellner, dobrá, aby ste vedeli.
A založil som cestovnú kanceláriu Bubo, mám tu nejaké katalógy najnovšie. Nie, že by som myslel, že s nami pocestujete a zoberte si a môžete byť pre nás sprievodcovia. Máme tu na tom katalógu vlastne o čo nám ide, máme takú podľa mňa celkom fajn reklamu. Aj dobrodruhovia ocenia komfort, kde je taký Indiana Jones vo vadí, pije šampanské a to je to, čím sa odlišujeme od všetkých slovenských a českých cestoviek, že my síce chodíme do týchto krajín, do takýchto bláznivých, ale keď je tam dobrý hotel, tak ideme do dobrého hotela, čiže sú tie cesty na úrovni. Tým sa vlastne líšime od všetkých ostatných a iba takáto jedna drobnosť, takáto malinká drobnosť spraví v tom biznise to, že my sme najväčšou cestovkou takýchto poznávacích zájazdov v Československu. Toto bolo tiež pred rokom, kedy som potom dostal tortu od dievčat, kde ma radi ma tak pokrajali, bolo to už presne pred rokom, lebo dnes mám narodeniny a už ma naháňali, že sa mám vrátiť, ako spravím prednášku a dojdem, dobre, a ideme hneď oslavovať. Vraj dnes deň šťastia, prvý deň. No a keďže bol to taký úspech, ten podnikateľ roka, tak sme zobrali tie najlepšie dievčatá z kancelárie na Veľký čínsky múr, takže všetky tie baby, ktoré u nás robia viac než rok, sme minulý rok odleteli tiež do Číny, bolo to teraz niekedy v marci, čiže veľmi pekné počasie. Na Veľkom čínskom múre väčšinou, kto ste boli, tak je šedo, škaredo, dobre, málo kedy máte takéto krásne počasie. U nás tá práca je rozdelená tak, že máme, my to voláme, že Basecamp, ten je na Dunajskej ulici, to v Bratislave, tam aj front office, back office a tak ďalej. A potom ďalšia partia, asi 30-40 ľudí, robia pre nás prievodcov a tí sú vonku v teréne. Ako Bubo vzniklo? No vznikli sme pred 21 rokmi. Ja som vyštudoval teda medicínu, bol som študent, nemal nikto žiadne peniaze a ja som chcel poznávať svet, nikto iný to nerobil, tak som si to začal organizovať sám. Bola taká študentská cestovka. Prvé cesty viedli autobusom, taká karosa na polárny kruh, nemalo to klímu, to nevadilo, ale potom, keď sme išli niekde k Červenému moru a nemalo to klímu, tak to už bolo horšie, tak sme často mali otvorené dvere na tej karose a potom aj utrhli tie dvere v Maroku niekde a tak sme proste tak veľmi divne chodili a všade sme budili strašný rozruch, nikto neveril, že ten autobus tam došiel. Potom sme začali lietať už dosť skoro do Indie, Barmy, do Ameriky, sme prešli krížom. Vždy sme boli tí prví, čo sme prešli od Pacifiku v Amerike, Machu Picchu až na Carnaval Rio de Janeiro. Potom začali prvé expedície v roku 2000. V roku 2000 preto, lebo pre nás boli vtedy strašne drahé letenky, sme nemali na letenku. Ja som robil ešte lekára, som učil aj na škole, mám aj atestáciu a robil som v Slovenskom ústave srdcových chorôb a po atestácii mi zvýšili plát na nejakých $105 mesačne. Čiže ja som vôbec nemal žiadne peniaze na letenku, no ale vlastne 31. decembra 1999 mal byť ten prechod od roku 1999 do 2000 a všetci hovorili, že prístroje sa zastavia a že lietadla padnú. Tak všetci normálni ľudia odskočili, no zrazu boli letenky zadarmo, tak my sme leteli. Tak my sme zadarmo odleteli do Kalahary a spravili sme prvý taký veľmi ťažký prechod cez Kalahary. Viem, že sme boli prví v strednej Európe. V roku 2001 sme vyhrali najlepšiu stránku internetovú. To bol ten rok, kedy vznikol Google a my sme už vtedy mali najlepšiu internetovú stránku na Slovensku. Iné cestovky tomu neverili, že internet sa presadí, alebo neviem prečo. My často robíme veci, takže 10 rokov dopredu pred ostatnými. 80% našich klientov sa vtedy prihlasovalo cez internet. To doteraz iné cestovky nemajú. My máme asi 99% cez internet. Potom sme spravili prvé cesty okolo sveta a v roku 2004 začali so mnou chodiť tí istí ľudia, čo na začiatku, ale boli to tí právnici, architekti, taká elita národa, len tí ľudia už zarobili medzi tým a vtedy som to vnímal tak, jak Češi, že len zážitky, ale zlé hotely. A vtedy za mnou došiel jeden Jirko, taký právnik, teraz má asi 55 rokov a povedal, že Ľubo, toto nemôžeš takto robiť, čo sa zbláznil, že ty si musíš rozhodnúť, pre koho to chceš robiť. A tak vtedy sme pridali v roku 2004 ten luxus do tých našich ciest. Čiže zážitky ostali, ale pridali sme naozaj najlepšie hotely, keď je možnosť, alebo stredné hotely, ale keď sme niekde pri mori, tak si môžete iba naozaj vždy najlepší hotel. Aj máme také, u nás si môžete doplatiť vždy najlepší hotel v krajine. Dobre, vždy je tá možnosť, proste najlepšie. No a hovorím, takáto malý rozdiel veľmi zavážil a odtedy sme išli strašne hore. Do roku 2004 sme stúpali hore, mám to len do roku 2010, ale teraz by mi už tento graf nestačil. Dobre, náš obrad je oveľa väčší a napriek teda svetovej kríze my veľmi, veľmi rastieme. Nám skôr svetová kríza pomohla, my sme teraz vyrastli naozaj to totálne.
Takým nejakým dôkazom sú aj tieto diplomy, vydávajú nám ich ambasádori. Keď idete do Indonézie, musíte mať víza ako Slováci. Takže oni vedia, komu vydávajú víza. Takže vedia, ešte Lutfi Raufa, ale to bolo, že od roku 2000 do roku 2007 sme najväčší predajca Indonézie, ale my sme aj do roku 2012 najväčší predajca Indonézie. My tej Indonézie ideme hore, len ten posledný diplom tu nemám. Čiže sme najväčší predajca Indonézie. Sme najväčší predajca čo do Laosu, čo není problém, lebo do Laosu nikto nechodí, že? Tak by najväčší predajca Laosu není problém byť. Ale aj Japonska, toto je, neviem, či Čína, India, sme najväčším predajcom skupiny leteckých spoločností. Dobre, British Airways, Air France, Emirates, Austrian Airlines, málo kto vie, my predávame aj najviac leteniek. Sme najväčším predajcom socialistickej Kuby, ale tuto je ambasádor terajší Spojených štátov amerických, ktorý nám dáva diplom, sme najväčší predajca Spojených štátov amerických aj. Sme najväčší predajca strašne veľa krajín. Dobre, že my hovoríme všetky ostatné cestovky, nech si nechajú Chorvátsko a my to ostatné. Mohol by som ja takto ležať už a vychutnávať si peniaze a ten titul podnikateľ roka, ale to by som nemohol mať tú moju povahu. Začali sme asi takto, toto je obrázok z Bulharska, všetci, ak sme mali člny, sme mali rovnaké člny, neviem, taký iný čln sa nedal kúpiť za socializmu. A ja som vždy riadil, ja som bol vzadu a to bol ten kormidelník a toto je môj brat, ten je obchodný riaditeľ vlastne firmy, doteraz spolu robíme, no ale boli sme zlí moreplavci a odvielo nás to na mor a musel prísť záchranný čln tu. Lepší ten moreplavec bol môj prapradedo, ten bol ako hlavný strojník na závodcanskej lodi a prešiel okolo Zemegule. A doma máme aj taký dekret od britskej kráľovnej, ktorá ho vtedy prijala. Čiže možno, že to aj v génoch, že musíte mať niečo v génoch, že má sa stále ženie na more, stále má to ženie preč. Toto som ešte v chirurgickom oblečení v Perzápolise, je to asi pred 18 rokmi. Doteraz sa ľudia boja ísť do Iránu. Dobre, keď prečo idete do Iránu, už teraz vám povedal, že sa zbláznili, no v tej dobe to bolo úplne, keby som povedal, že na Mars. Odtedy si už zvykli, ale. Dobre, ale to boli tie prvé cesty, kedy mi hovorili, že s Bohom. Dobre, často mi to hovoria, keď som išiel do Somálska, tak všetci sa tak lúčia, že už ma neuvidia. Ale že sa vrátim. Keď som bol malý, môj brat nevedel vysloviť Lubo a volal ma Bubo. Bubo je po latinsky vír skalný a sova je symbolom filozofie a múdrosti. A my sme chceli robiť nie ležanie v Chorvátsku, ale my sme chceli robiť poznávacie zájazdy pre múdrych ľudí. Tak sme dali tú sovičku do loga. Tak to Bubo, neviem, či to vidíte, chalani. Dobre, tak to je teda tá sova. Dobre, to logo naše. To je tá karosa, čo som spomínal. Proste normálne karosu to vtedy zobrali, ja neviem, či ju dostal on z družstva, alebo odkiaľ ju zobral. Dobre, to boli proste niečo, to boli neskutočne zlé autobusy. A my sme vyrazili so stanmi a išli sme do úplného neznáma. Toto sme strávili Veľkú noc na Golgote a potom sme prešli vlastne cez Sýriu a toto sme kúsok od Saudskej Arábie. Ďalšie cesty viedli, že hodvábna cesta, sme si povedali. Vždy sme si len tak povedali, že čo by sme asi chceli, že hodvábna cesta, to pekne znie. Sovietský zväz sa rozpadol a dalo sa z Uzbekistanu, Turkmenistanu prejsť do Iránu a to bola tá finta. Keď sme tam prišli, tak sme boli jedni z prvých turistov a chodila s nami turkmenská štátna televízia a tá nás filmovala, akože sa turistický ruch Turkmensko rozbieha a hovorili, že to preložia do 6 jazykov. Toto viete, kde je? Áno? India. Niekto povedal India. Áno? Ale není to Varanasi, je to Kalkata. Varanasi je najsvätejšie mesto hinduistov a to je známe tým, že tam plávajú tie mŕtvoly a oni sa zároveň to si čistia zuby v tej gange a tak ďalej. Toto je to isté, tá istá finta, rovnako to vyzerá len to Kalkata. Toto je najfrekventovanejší most na svete, tzv. Hovrach Bridge a tu je stanica, na druhej strane letisko. Ja som raz kvôli tomu mostu zmeškal lietadlo. Nedá sa ísť pešo cez ten most, lebo sa prepadnete. Tam sú len tak zakryté diery, tak zakamuflované a sa padnete dole. Teraz sú diery tak veľké, že padnete aj s autom. Nevedia to vymeniť, lebo je to najfrekventovanejší most. Tá India, to poznáte, je subkontinent, ktorý narazil a preto sa Himalaj vrásňa, alebo narazil dobre do tej euroazijskej pevniny a posúva tú pevninu. Čiže toto je India. Ale vždy ma zaujímalo, čo je toto biele. Je tento kurací krk a takáto blbosť je tu. A vždy ma hovorí, že čo to je. A nie som sa dozvedel, že to je tzv. 7 sestier, tam je 7 štátikov, také, čo ste možno nepočuli, Arunachal Pradesh, Nagaland, Mizoram, Mataram a takéto. A mňa to strašne zaujímalo, prečo ísť tam. Nedal sa nám dostať, bolo zakázaný vstup, Indovia vlastne bránili vstup do krajín.
Mne sa však podarilo tam dostať povolenie, preto lebo indickí ambasádori, ktorí robili tuto v Bratislave, tak boli tu za trest vlastne. Takí tí dobrí išli do Paríža, do Londýna, dobre, a do Bratislavy poslali toho chudáka z Nagalandu. No a ten mi ale zoznámil s ním a vybavil mi to povolenie do svojej krajiny. Keď som tu na tomto mieste, to je v Kalkata, zomrela matka Teresa. Ja som tu bol v deň, keď zomrela. Ja som sa náhodou ocitol a boli tam len traja belosy. No a bol som na tom mieste ležala a proste to bolo tá zadušná omša za ňu. A toto som tam o 5 rokov na tom istom mieste, v tom čase, keď som tu na Galandu, už pri jej hrobke. Dobre, je to v Kalkate na tom istom mieste. Čiže k tej hrobke sa môžete dostať vy, ale ten deň, čo som tam náhodou zažil, tak to bolo niečo unikátne. Toto je tiež v danej oblasti, je to Bodh Gaya, buddhistický Vatikán, to môžeme nazvať. V tejto oblasti toho Nagalandu a týchto krajín jazdím často na streche autobusu. Tie autobusy sú veľmi nespolahlivé, majú staré brzdy a vždy hovorím, že tam, keď padne ten autobus, sa bude mať čas vyskočiť z tej strechy. Problém je, že keď prší, alebo keď sú tu nejaké droty, ak to vidíte, musíte rýchlo sa zohnúť, lebo veľa Britov tam ostalo uškvarené na tých drotoch. Toto je v butánskom kroji a toto sme v tom Nagalande. Nagaland, štátik Nágov, ktorí sú veľmi neskrotným kmeňom, bývajú tuto na kopcoch, vždycky na kopci majú dedinku a majú tam dom a z toho 24 hodín, vodne v noci strážia, či niekto nejde do ich dediny. Keď ide, tak to zmobilizujú všetkých chlapov a tí chlapi sa postavia tomu nepriateľovi a je umenie odrezať mu hlavu a nedať si odrezať hlavu. Sú to tzv. Headhunters, naháňači hlav. A keď idete do tej dediny, tak naozaj to vidíte človeka, ktorý drží nejakú hlavu odrezanú v ruke a hore má hlavy odrezané. Je to naozaj, keď si nájdete Nagaland, Nágovia, tak to sú takýto zabíjacký kmeň. Keďže som získal to povolenie a nikomu sa to nepodarilo, tak Lonely Planet, to je taká edícia cestovateľská, možno poznáte, zistila, že mne to povolenie dali. Tak ma poprosili, či môžem zobrať ich redaktora. To je Mark, redaktor Lonely Planet, a vtedy Lonely Planet prvýkrát sa s nami dostalo vlastne do Nagalandu a do Arunachal Pradešu. Viem, že Lonely Planet už predtým niečo malo napísané o tejto oblasti, ale v živote tam neboli. Toto je, takúto sošku nájdete u nás v kancelárii, tiež má lebku, ale už modernejšiu zbraň, má nejakú zbraň so sebou. Takto riešia problémy v týchto častiach sveta. Vidíte, že tlačí ten autobus naplno zozadu, jak my, ale aj naplno spredu. Anglicky to viete, určite na tejto súkromnej škole, tak si viete predstaviť, čo môžete dostať na jedlo. Sandwich, čiže pieskovú čarodejnicu za 15 rupí. Čiže sandwich, takto si to. Je to krajina veľkých kontrastov, dobre, kde máte svätého muža s pepsikolou, ale aj úžasných kmeňov, kde sme prišli na svadbu tohto kmeňa Apatami, kde ženy sa krášlia zase takto, že si dávajú také štuple do nosa. A my sme tam boli pred National Geographicom. Je to fakt, že to sú geniálne veci, keď sa vám toto podarí, tak to je fajn, lebo to aj raz je človek prvý. Potom sa to už zhumpluje, potom začnú chodiť turisti, začnú ich fotiť, tak potom si pýtajú peniaze, dobré, už to nie je ono. Ale my sme tam zažili ešte taký naozaj tú poriadnu svadbu, keďže sme boli jediní. Som spomínal, že v roku 2001 vznikol Google a my sme mali za sebou všetky tieto cesty. Padli dvojičky, ale my sme nezanevreli na moslimov a chceli sme spraviť zás cestu po stopách kráľovnej Zosáby z Jemenu do Ománu. Tu tá kráľovná Zosáby žila. Do krajiny lietajúcich kobercov. Džalabi a Mobil a prekrásne mesto Sána. Jemen je úžasný pre cestovateľa, ale veľmi nebezpečný v tejto chvíli. Dobre, čiže nedá sa tam, neodporúčam nikomu ísť, ale keď sa to ukludní, tak odporúčam ísť. Teraz budú voľby tento rok, tak Jemen sa možno znova rozdelí. Je to tam naozaj také centrum Al-Kaidy, čiže moc sa nedá ísť, ale je to ináč krása. To je jak z Harry Pottera. Neviem, čo si vyberajú, dobre, lebo ako majú čierne, vyberajú si čierne, ale je to proste absolútne iná kultúra. Toto je náš honorárny konzul, mamu má lekárku z Nitry a vie teda výborne slovensky a je profesorom v Sana. No a som sa pýtal, keď prídu k nemu na skúšku tie dievčatá, že jak on vie, ktorá je ktorá, lebo príde Anička, dobre, zahalená a rozpráva nejakú skúšku a potom príde znova taká istá zahalená a rozpráva znova to isté. Hovorím, však to môže byť tá istá, nech sa jedna naučí jednu skúšku, druhá druhú. Ale on hovorí, že on už pozná proste podľa reči to pozná a keď nie, tak zavolá kolegyňu a tá kolegyňa sa môže pozrieť po závoj, že či je to ona.
Tiež, že ako si vyberajú nevestu, tak hovoril, že vie, že u nás je to viac duševne, že to nie je jak u vás, že vy sa len pozeráte na to fyzično. No ale on si pamätá si, keď to dievča, že malo 6 rokov, ale vtedy nie je zahalená. Že keď bola pekná, keď má 6 rokov, tak bude pekná, aj keď má 20. Títo dvaja chlapici boli ochotní brániť ten svoj obchod aj samopalmi, mali tam taký, podľa mňa, tovar za 100 eur, ale boli ochotní vás zastreliť kvôli tomu. My sme na trhu tiež zobrali samopaly do ruky, iba zo strany, že koľko stoja, povedali prvú cenu $100, čiže by to bolo čo 50, a my, že ne, sorry, my to nemôžeme kúpiť, že my nemôžeme kúpiť. Že prečo by ste nemohli? My sme vôbec nechápali, že u nás je zakázané nosiť zbraň. Tam to nosí úplne každý, ale úplne každý od chlapca, každý má revolver, každý má pušku, aby sa mohol brániť kedykoľvek. Takže peňaženka. A naša cesta, neznáma cesta do Ománu, kde opäť Lonely Planet píše, že sa to nedá spraviť, my sme to urobili, do krajiny kadidla. Toto je kadidlo, z toho sa teda vyrába, je to strom, ktorý rastie v týchto oblastiach. Nikto nevedel, že čo to je, len živica z tohto stromu, kilo tej živice ste vymenili za kilo zlata. Oni boli vždy dobrí obchodníci. Dobre, teraz majú ropu, dobre, proste samo to tam majú. Hovorím, že na Slovensku, keby sme to mali, ak to rozdávame zadarmo, oni to vedia výborne predať. Toto, áno, to je Irán. Nepriateľ Izraela, nepriateľ Spojených štátov. Mal som hotel a zrazu podo mňou bol nejaký pohreb. Tak som zbehol dole, som si myslel, že nejaký školský autobus havaroval, lebo všetci tí muži veľmi plakali. Som myslel, že sa včera niečo stalo, nejaká tragédia. Naozaj veľmi boli zdrvení. Až potom som zistil, že plačú za Fatimu, ktorá zomrela v 7. storočí. Toto je najväčšia šítska pamiatka. Je to mesto Mašad a je to niečo také ako Meka pre sunitov, tak Mašad je pre šítov. Chodí sem viac ľudí ako do Meky, ale Belocha pustia do Meky, ja sa neviem dostať, že sa v živote nedostanem, ale k tej Kábe, k tomu čiernemu kameňu, ale sem ma pustia a dostanem sa dovnútra. Je to neuveriteľné, tento šítský islám, obrovský zážitok. Toto nie je Irán, ale to je Irak. Tam sme boli na Veľkú noc, presne pred rokom. Ale Irak, na tom severe Iraku je to kľudné, to je taká obrazok z múzea, vôbec to nevyzerá takto. Toto je fotka so Saddamom, úplne sa podobá. A tiež tie fotky sú také, čo si myslíte, že Irak je nejaký náročný, ale vôbec to tak nie. Irak bol veľmi fajn, čo ma prekvapilo, bola tam veľmi silná komunita kresťanov a málo kde sa stretnete s takým nejakým, že kresťanstvo ešte niečo pre niekoho znamená. To kresťanstvo je podľa mňa dosť na ústupe, aj v Afrike sa presadzuje islám. Tu však vidíte tie malé kresťanské národy, ktoré sú v obkružení toho islámu, sú veľmi, veľmi, veľmi silné. Bolo to veľmi zaujímavé. Bola Veľká noc, som tam bol presne pred rokom na Veľkú noc a pozvali ma domov. Boli to Kurdi, kresťania a povedali, že budú jesť domácu stravu. A hovorí, že ty to asi nezvládneš. Ja hovorím, ja som jedol krokodíla, potkany, hady. Dobre, ja som OK, že ja to zvládnem. No ale musíte niekedy aj takéto zvládnuť. To sú vnútornosti nejaké z jahňaťa alebo z čoho. A je to také dosť zvláštne, no. Potom ma tá kurdská rodina vlastne zobrala medzi seba, dostal som kurdský kroj, dobre, dostal som košelu po dedovi, čiapku po dedovi a keďže to boli kresťania, tak pili, tak národ moslimi nepijú, toto sme vypili celú whisky fľašu, tak som dosť v dobrej nálade odlietal z toho letiska domov. Ale chcem vám ukázať, teraz môj najobľúbenejší kontinent, tým je Afrika. Aj Irak, aj Irán nájdete hotely, dobre, tam niečo je. Ale keď idete do Afriky, tak tam už nie je nič. Pozrite si tento záber, že kde by to mohlo byť. Vyzerá to ako Egypt, áno? Pyramídy v Egypte. Ale nie je to v Egypte. V Egypte takéto krásu nenájdete. V Egypte už tie pamiatky zreštaurované a už by vás tu obchodníci naháňali. Dobre, by ste sa dotkli toho kameňa, už by vás pískali, by ste dostali pelendrekom po hlave. Tuto ste sami. Žiadna noha, žiadneho turistu. Úplne sami sa dá prísť tej pyramíde. Úplne na dotyk. Sme kedysi v starom Egypte a v terajšom Sudáne. Dobre, je to na rieke Níl, len hranice končia a teraz sa nachádza Sudán. Keď tam letím do týchto krajín, tak často som v lietadle sám. Tento záber je vo výške cez 10 kilometrov. Dobre, to Air France a vždy hovorím, že vypijem všetko za tých ľudí, čo tam nie sú, lebo však majú plné lietadlo. A naozaj sme vyšli hore, to je Maťo vyšiel hore v tej džalabi, ja som mal tiež v tom lietadle džalabiu, čo ste videli, to máme, aby sme splynuli s domácimi, aby sa ľahšie fotilo. Dobre, hovorím, že aby ma nenastrelili, hneď si mysleli, že som domáci. Výsť hore je fajn, ale som si vtedy
uvedomil, jak ťažké je mať cukňu. Lebo sa to lepí na telo a ísť dole, to je veľmi, veľmi ťažké, vám poviem. Takže Matej išiel z druhej strany a ja som čakal, kedy budem počuť, že žuchne dole, ale nejak to ustal. To sú ľudia, ktorí idú do Darfuru. Vyložia vás hore na strechu a idete 3 dní. Nezosadáte. Čiže viete si predstaviť, ako tam vyzerá. Akože tam záchod po ceste, no to je úplne iné hodnoty. Úplne všetko je inde posunuté. Všetko je inde, všetko je inak. Nič nefunguje tak, jak my. A človeka to dosť oslobodzuje. Keď sa príde domov, tak všetky tie problémy domáce sa mu zdajú malicherné. Tu sme objavili na hraniciach Severného Južného Sudánu jeden festival. Sme išli po stopách Leny Riefenstahl vtedy. To bola taká Hitlerová fotografka. Ináč vynikajúce krásne zábery spravila z Afriky. A potom sa musela utiecť. Chápem, že ju to nikto nehľadal. Ja chodím teraz, som vám ukázal, že boli sme v Etiópii, ten somalský roh, teraz bol tento Sudán, sme prešli celý, teraz som prešiel krížom cez celý Čad, Stredoafrickú republiku, Zaire, teraz je Kongo. Dobre, proste ja chodím aj tieto, samozrejme som prešiel, toto je klasika, hej, tieto krajiny, to sme prešli, to Kalahari, Kenia, Tanzánia, Madagaskar a tak, ale proste snažím sa chodiť aj tieto krajiny, kde sa nechodieva, lebo často sú to najzaujímavejšie krajiny. Sú strašne drahé, lebo musíte mať jeep, nemáte hotel, nemáte nič a platíte strašne veľa. No, ale je to, že tam nikto není. Toto je Čad. Keby bol takéto niečo v Utahu, tak je to UNESCO, alebo je to obrovské parkovisko, dobre, pre 10 000 návštevníkov. Tuto ste úplne sami. Myslel som si, že karavány už nebudú existovať, že také karavány tiav, ťahnú Sahárou, že to už bolo. Dobre, že to už nebude. Ale je to. Dobre, naozaj to je. Jazero v strede púšte na hranici s Líbiou, kde okolo 400 kilometrov nenájdete nič. Dobre, len jazero, sladkovodné jazero a nikde nič. To je ako neuveriteľné. Toto som tiež ja. Vždy som strašne špinavý. Ja nechápem, jak to udržujú oni čisté. Mám viac tých žalabí a je to fajn, keď človek v tých 50 stupňoch to používa, ale vždy je teplo. Takéto zábery nafotíte. To nafotíte len, keď ste naozaj niekde, kde nikto nechodí. Dobre, také klasické destinácie, backpackerské, nemáte šancu a tu nechodí nejaký autobus, že by ste čakali, alebo niekto, že by vás zobral. Takže takto sa tam chodí. Toto môžete stopnúť. Dobre? A to nejde čo len týždeň, to neviete, kedy pôjde, kedy nepôjde. My sme tiež čakali do večera, lebo cez deň môže byť, pre nami boli nejaké 2 francúzske výpravy, posledných 5 rokov, len jedni sa stratili v Harmatane, to je taký vietor, a vtedy, keď nezastanete, musíte zastať a stáť týždeň. Keď v tom idete, zabludili, išli na mínu, vybuchli. Ďalší tiež vybuchli. Lebo Kadáfi to zaminoval, ten severný Čad. Toto je kmeň Bororo a ja ich dosť skúmam. Sa hovorí, že sú toto jedni z najkrajších ľudí Afriky a napísal som taký článok. Je to veľmi zaujímavé, že napríklad najstaršieho syna zoberú otcovi a matke a dajú ho detkovi a babke. Lebo ten najstarší syn je konkurent tomu otcovi. Dobre, to je poprvé. Plus ten detko a babka vedia viac tie tradície kmeňa. Čiže detko, babka ho naučia tradície kmeňa a potom, keď sa vráti do spolom veku, sa stane náčelníkom, ale až neskôr. Ale nie je tam taká nejaká, že by ho ten otec proste ovplyvňoval toho syna, deptal a tak ďalej. Proste všeličo iné. Proste berú manželku, sú to veľmi pekné ženy, aj keď majú predkus a tak, dobre, nenosia strojčeky, či keď otvorí, tam také zuby všelijaké. Tak oni si doberú jedného manžela, to im dohodne rodina, ale potom si vyberajú druhého z lásky. Afričanky nedokážete ustražiť. Toto je u pygmejov, malé domčeky a pygmejský náčelník. Naozaj to bolo v džungli v Stredoafrickej republike a bol to jeden ohromný zážitok. Som ho spýtal, koľko má rokov, potom mi ten prekladateľ hovorí, že oni nemajú čísla. Chcel som bývať u nich doma, ale to sa nedalo. To sa fakt akože nedalo. Tam je oheň vnútri a oni nejak sú tak malí, čiže oni tam tesne pod tým ohňom dýchajú, ale pre mňa to bolo tak, že som som sa tam dusil, takže som musel spať vonku radšej. To je kolobežka, také čikudu, som to aj kúpil, mám to stále v duale odložené už asi 2. rok alebo 3. Smutné je, jediná cesta je po vode. Dobre, tam sa nedá dostať ináč, čiže to bola veľmi pekná cesta cez Stredoafrickú do Konga. A opäť viem, že to nikto pred nami z Československa neprešiel, no ale prídete do civilizácie a tam hneď máte obchod so zvieratami. Dobre, proste my to tu chránime a stále sa rozpráva o chránení, oni tam zabijú, čo sa dá, predajú za pár korún. A to je mamba zelená, neviem, oveľakrát jedovatejšia, mnohonásobne jedovatejšia ako kobra.
A tam sa zhodí to, že som lekár, aj keď neviem, či by som pomohol, keď niekoho bojne mamba, ale videl som všeličo. Dobre, videl som veľakrát bojnú škorpiónom, dobre, všeličo som zažil. A mám proste tú lekárničku, lebo najbližší lekár je často mesiac cesty. Čiže to buď sa tam ošetrí, alebo je smola. Aj toto bol taký jeden Rytmusov, taký kameraman. Ten Rytmus celý s nami tam, tak som mu hovoril, že neblázni. On by tam asi umrel. No ale toto je jeho kameraman, to zložilo, dobre? No to tiež zložilo. To sme pri ekvatoriálnej Gvineji. Toto je taká oblasť, vidíte, že odtiaľ to teče na jednu stranu Níl, prítoky Nílu, na druhú stranu prítoky Konga. Sme v oblasti Burundi, Rwanda. To má zlé meno, lebo tam Tutsi a Hutu kmene sa bili a 500,000 ľudí mačetami zahynulo. Teraz je to však už v pohode, ale predsa len problém bol to, že v tých kostoloch starých, tí ľudia bežali a skovali sa v kostole a hovorili si, že do kostola predsa neprídu, dobre? Ale oni práve prišli aj do kostola a všetkých tam posekali. To bolo v roku 1994. Jedna z takých najhorších genocíd, čo sa kedy stala. No a toto sme v kostole v nedeľu a sa prihovárame miestnym Rwandianom a vždy tam nechávame nejakú takú drobnú charitu. Má to vždy veľký ohlas, aj keď podľa mňa nevedia, kde je Slovensko. Toto je Kongo, mesto Goma, a my sme tam boli proste pred rokom a pol, v novembri, teraz to mesto prepadli a zajali, taká jedna skupina M23, ale už sa zastiahli. Čiže to sú také oblasti, kde musíte fakt sa vyznať dobre v politickej situácii, aby ste vedeli, čo si môžete dovoliť, čo si nemôžete dovoliť. Každopádne hneď za tým sú vrchy Virunga, kde sú tieto gorily. A pohľad tej gorily do vašich očí, to je taká sila, preto ani pesa vám nepozerá, neexistuje ani delfín, neexistuje zviera, ktoré má taký múdry pohľad. Úplne, keby sa na vás človek pozeral. Sú strašne silné a vy keď tam stojíte, tak som s takým ďurom, ten má 100 kg, tak išla tá matka s dieťaťom, išla okolo, tak ho len takto posunulo. Dobre, keby bol pierko, dobre, takto, že puch, dobre. Takže strašne silné. Pyongyangu do Soulu je blízko, teraz to máte v každých novinách. Čítate, že Američania lietadlami, bombardérmi lietajú v okolí tam korejským poloostrovom a stále sa o tom hovorí. Ja som prešiel veľakrát Južnú Koreu a potom som chcel ísť aj na Severnú. To je tunel, ktorý vraj vybudoval Kim Il-sen, ktorý mal zaútočiť dole na Soul. Do Severnej Korei sa mi zdalo moc ľahké, to už spravil pred mnou jeden môj kolega z kancelárie, tak sme povedali, že chceme ísť na najvyšší vrch Severnej Korei. Bolo to tak, ako socializmu. My keď sme chceli splavovať Moravu, povedzme, sme nemohli povedať, že chceme splavovať Moravu, ale sme museli povedať, že chceme splavovať Moravu v rámci zväzu Československo-sovietského priateľstva. Takže toto sa podobne stalo tu, čiže nie že najvyšší vrch, ale na tom vrchu sa vraj narodil Kim Jong-il. Dobre, to je znova taká bajka ich, severokorejská. Sme povedali, že chceme ísť vidieť rodisko Kim Jong-ila. No a to nás pustili. Vlak nejde, autobus nejde, tak sme si museli prenajať lietadlo. Tie lietadla, Kongo veľa padá, Severná Kórea veľa padá, čiže boli to hrozné lietadla. No ale zvládli sme to, vyšli sme. Toto sme na najvyššom vrchu Severnej Korei, toto už je Čína na druhej strane. A takto vyzerá vlastne ten pohľad z vrchu, je to veľmi pekný kráter sopky, naplnený vodou, tá kaldera je naplnená vodou a bolo to fakt super. Najkrajšie však bolo to, že to bolo ďaleko od toho Pyongyangu, ktorý je predsa len už turistický, a sme tu turisticky, a tu nebolo nikto. Takže znova sme zažili tú Severnú Koreu takú naozaj takú právu, kedy tí ľudia chodia do lesa a zbierajú hryby, aby mali čo na večeru. A takto tam vyzeralo, tam na severe. Toto není sú, že pred 100 rokmi, alebo niekedy to je pred rokom a tí ľudia milujú svojich vodcov. Boli úplne presvedčení, dobre o tom, absolútne presvedčení, naozaj z tej krajiny ide strach. Na druhej strane tá krajina je podľa mňa vyspelá a ja keby som bol teda veľký ekonóm, tak určite by som vsadil teraz do Severnej Korei všetky peniaze svoje, lebo keď sa to spojí, tak to bude spojenie ako západné východné Nemecko a Korea podľa mňa do 15-20 rokov je takou, že 3. 4. najväčšou ekonomikou sveta. O tom sa nehovorí, nikto vám to nepovie, ale je to tak. Sú to múdri ľudia, ktorí však múdri sú preto, však dokážu vyrobiť jadrovú zbraň. Dobre, v Kongu nikto nevyrobí, na Slovensku nikto nevyrobí jadrovú zbraň, oni to dokážu. Čiže sú múdri, majú peniaze. Prečo sme tak úspešní, som vám povedal, že tým rozdielom, že aj keď sme v džungli, že hľadáme nejaký zážitok a robíme dobré hotely. Toto je firma, robíme veľa firmných kolektívov, či zoberieme aj takýchto riaditeľov všelijakých firiem a vyrazíme v Kostarike do džungle. V dažďovom pralese prší, takže toto je za hustého dažďa, navlečený do kombinés. Sme skúsili takéto
taký ten ísť po tom konopi, po takom lane, dobre sa prejsť. Toto bolo 80 metrov. Skúsili ste to niekto? Ne? Do 80 metrov vyskúšali si, že OK, 80 metrov sa dá, to není tak veľa. No povedali, že OK, že idú do toho. No ale potom už druhá bolo to, že to bolo za sekundu asi, a toto má 800 metrov. 800 metrov to už skoro kilometr. Kilometr vysíte na nejakom lane a idete. Má to byť, že výhľad na džunglu a nič nebolo vidno absolútne. Plus husto prší a keďže pršalo, tak to moc sa neklzalo, tak tam naliali olej. Aby to teraz sa klzalo trošku. Takže vlastne dáž vám ide do očí, trošku oleja vám ide do očí a nič nevidíte. No a problém je to, že vlastne to lano musí byť zapojené na jednej strane a na druhej je rovnako, áno? Chápete to? Čiže vy keď prídete sem a neprídete do konca, tak idete naspäť do stredu. 400 metrov. To, čo není boh vie čo. No, toto vidíte, musíte zastať, chytiť sa, otočiť sa a jak lenochod vyšplhať. Pre vás by to bolo ľahké, no ale keď tam máte nejakého 65-ročného rejiteľa tlstého, tak to je problém. Čiže po takých dvoch týchto zrazu jedna pani povedala, že ona by skončila, že ona by išla dole odtiaľ. Dobre, že by chcela odísť. A zrazu na Slovensku sa objavilo strašne gentlemanov a všetci, že ju odprevadia. No ale to sa nedalo tam ísť dole, lebo v tej džungli sa nedá chodiť, to si zlomíte nohu. To proste sa nedá ísť. Dobre, lepšie je ísť ďalej. Tak som rýchlo pani zobral s nejakým takým miestnym, sme ho dali a odišla. Tým pádom chlapi stratili dôvod. Dobre, už im bolo blbé povedať, že sa boja. Takže išli ďalej, no a keď vyšli, tak toto bol taký, to je lekár, tak adrenalín išiel z uší a boli šťastní. Dobre? Samozrejme po tomto strašnom silnom adrenalnom zážitku, ja toto iba tak, že jak som čierny, neviem, či to vidíte. No ale potom máme dobré hotely. Toto bola moja single izba, dobre, veľká je polka auly, z jacuzzi a víno a tak, ale proste top hotely. Preto tie firmy nás majú radi a idú s nami znova. Toto je napríklad vo Florencii, Palazzo Vecchio a náš hotel, ktorý patrí Salvatore Ferragamovi, najbližší hotel v Ponte Vecchio, absolútny luxus. Každá reštaurácia je Michelinovská. Čiže robíme úplne top servis. Keď dáte top servis, keď to dokážete spraviť, že to naozaj top, tak tie firmy sa vrátia. Musíte to predať, lebo je to drahé. No. Ale takto vyzerajú potom tie večere. Takže keď máte naozaj firmu, ktorá má top management a chcú niečo dobré, sami si to nezorganizujú, lebo spravia chybu. Lebo keď chcete niečo top, tak buď máte skúsenosť a robíte to, je to dobré, alebo spravíte chybu a potom to blbo vyzerá. Keď chodím na takéto bežné destinácie, toto je los. A je to na Aliaške, tak som si pridal už nejakú inú aktivitu a to bol beh. Toto som behal môj prvý maratón popri rieke Yukon, to je tam vzadu, Yukon Trail Maratón. A som to nejak zle prečítal propozície, ja som myslel, že to je po rovine, ale to bolo do kopca, hore, dole. A maratón by sa mal bežať, čo aj tak 4 hodiny, dobre? No. Tak tento ja som bežal asi 6 hodín. Tak som zablúdil a moja žena si myslela, že ma zožral medveď, lebo tam je strašne veľa medveďov. No ale začali sme behať vo firme a beháme aj beh Devím Bratislava, veľa ľudí vo firme behá, čiže snažíme sa dodržovať ten duch Kalokagatie, čiže nie len cestovať a učiť sa o tých krajinách, ale aj športovať. Tuto aj babi bežia na Veľkom čínskom mure. Bubo Running Team sa to volá, aj keď máme napísané na tričku, že najradšej beháme po svete. A ten beh proste robíme, akože snažíme sa vo firme robiť iné veci. Toto sú ešte úplne posledné obrázky. Minulý rok bolo z tej výročie dobytia južného pólu. A ja som v januári minulý rok bol na Antarktíde a toto je vlastne na Antarktíde záber z takého bubohylu. Antarktída je úžasná. Dobre, je to naozaj veľmi, veľmi fajn. Oveľa krajšie, ako si predstavíte. Ja som bol prekvapený. Som bol predtým na Novom Zélande, bol som na Aliaške, bol som v Patagónii, ale Antarktída bola oveľa krajšia. Toto je napríklad veľryba, ktorá pláva pod našimi zodiakmi. Sa jej môžete dotknúť, dobre, sa hrála s nami, lebo tam Minky Whale. Tu sme sa kúpali na Antarktíde, to je jasné. V lete som bol v Grónsku a teraz sa chystám v lete na Severný pól. Tá cesta je, že kríza, ľudia nemajú peniaze, tak tá cesta na Severný pól, čo idem, dvojtýždňová stojí cez 20 000 eur na osobu. No, mám ju vypredanú. Dobre, takže každopádne tie polárne oblasti sú veľmi, veľmi zaujímavé. Toto je moja dcéra asi pred 5 rokmi a je to na Zanzibare a začíname robiť aj zájazdy pre rodiny s deťmi, lebo to nemáme. S nami chodia mladí ľudia, potom majú deti a potom až keď deti odrastú. Takže začíname pomaly robiť už pre rodiny s deťmi aj takéto nejaké exotické destinácie. Som hrdý na to, že sme dostali tento titul od mladých ľudí, lebo mladí ľudia sú úprimní a keby nie sú to naši klienti, vy nie ste naši klienti, možno keď máte
bohatých rodičov, že vám to zaplatia, ale naši klienti sú väčšinou bohatší, starší ľudia. Ale napriek tomu, keď naši klienti nás ohodnotia, že sme cool firma, tak ako to ma veľmi, veľmi teší. Robíme veľa charity a toto sme dali v Barme vždycky najviac, ale to je v čatoch, 15 000 dolárov čaty, čiže pár korún, ale robíme to už 20 rokov tú charitu. Ešte možno 5 rokov dozadu sa začali firmy robiť charitu, ale predtým to nerobili, nevedeli prečo. My sme to robili a tak sme si vytvorili vzťah s tými domácimi. A máme obrovské dobré kontakty, máme ich doteraz, tých partnerov, keď nemusím, ich nemením. Toto je jedna organizácia Magna, ktorá veľmi fajn, sú dvoja mladí Slováci, ktorí robia charitatívne projekty všade po svete, v Kambodži alebo v Kongu a tak ďalej. Toto sme poslali do Kašmíru, sme na náš Facebook napísali vo štvrtok večer, že kto chcete, doneste, máte zajtra jediný deň, doneste nám šaty staré a tak ďalej, lebo v Pakistane a v Kašmíre boli také záplavy. Dobre, to tam zničilo obrovské územie. Doneste jeden deň, my to tam odneseme. No a som rátal, že donesú, čo že 5 ľudia sa zastavia. Tak za jeden deň cez ten Facebook sme vyzbierali 707 kg šatstva. To sme zbalili, sme to 700 kg museli poslať lietadlami do Dili, potom týždeň sme išli cez sedla do Kašmíru, tam sme to odovzdali priamo do tých dedín. Pred nami tam bola indická prezidentka, tá pani Patil. Dobre, čiže to bola veľká vec, proste sa nakoniec to stala, z takéto blbosti na Facebooku napísané. A potom to predáte priamo tým ľuďom. Nikdy sme si nezobrali ani cash, ani korunu, aby teraz to nebolo, aby sa to neminulo. Dobre, lebo veľa tých organizácií funguje tak, že musia mať na prevádzkové náklady a nemusia to šetriť. Dobre, ale keď my nebereme nič, tak vlastne všetko, čo sa donese, nejaké staré teplaky, deky, jedlo, tak sme to všetko tam donesli. Pozývam vás do našej kancelárie, ja som nevedel, že takúto peknú budovu tu máte, naozaj veľmi, veľmi fajn, krásna aula, tak vy sa zastavte tiež na Dunajskej ulici 31, keď pôjdete okolo. Snažíme sa, aby náš katalóg bol najkrajší v Československu, snažíme sa, aby naše kancelárie, keď vojdete, viem, že keď vojdu aj Švajčiari, alebo niekto povie, že wow, že takúto kanceláriu nemáme ani vo Švajčiarsku. Je to robené s citom, všetky tie obrazy sú originály, priamo z trhov, krokodíla zo Sudánu, to mám, všetko je proste brané, máme zvonku donesené, stále to meníme, dostanete čerstvý čaj, niekde odkiaľ sme došli, alebo kávu z Etiópie, dobre, práve takú, že čerstvú, že týždeň predtým došla. Našu stránku si môžete pozrieť www.bubo.sk a tí, ktorí chcete u nás robiť, by som vám normálne napíšte mail na nás, dobre, normálne bubo.sk, že by ste radi vedeli vás informácie, vám pošlu, alebo sa prihláste na Facebook, tam niekedy dávame tam proste informácie o tom, že koho hľadáme. Teraz hľadáme šikovných mladých ľudí. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Neviem, či máte nejaké otázky. Budem rád otázkam, akýmkoľvek. Nechcel som to brať moc biznisovo, lebo si myslím, že vy, keď niečo budete robiť, tak hlavne tam musí byť to, že to musíte to chcieť robiť. Dobre, keď to budete robiť s nadšením, čokoľvek, tak to je asi to moje, to je to, čo som vám chcel povedať. Keď budete robiť niečo s nadšením, ja som lekár síce, ale to cestovanie ma uchvátilo ešte viac a milujem cestovanie. No a to spravilo to, že tí klienti naši cítia, že sme trošku lepší. V tom cestovaní my môžeme ponúknuť to isté lietadlo, ten istý hotel vlastne, že ten výrobok nemôže byť až tak iný, ale napriek tomu je to iné. Keď dotiahnete detaily, tak napriek tomu je to rozdiel a my vlastníme 90% trhu na Slovensku, týchto poznávacích zájazdov a sme kúpili teraz jednu cestovku v Čechách, aby sme mali české meno, lebo si myslíme, že Češi nemajú radi Slovákov moc, aj keď sa tvária, že hej. A s tým českým menom, vlastne českou cestovnou kanceláriou by sme chceli dobíjať český trh, aby najväčší v Československu v tomto, čo robíme. Tak do 3-4 rokov. Lepší sme, to viem, to skromne viem. Takže už len tvrdo pracovať a vlastne spraviť tam marketing. Dobre, tiež je to to, že viem, že po revolúcii sa mi ľahšie začínalo, dobre, vtedy nič nebolo. Teraz vy máte horšiu situáciu, že keď chcete otvoriť nejakú vlastnú firmu, tak už je konkurencia nejaká nastavená a už niečo musíte vedieť. My sme na začiatočnej ceste, vidíte, boli úplne chaotické, dobre, sme iba išli niekam a všetci sme boli radi, že sme tam boli. Taká doba už nebude. Na druhej strane
Môj prvý kapitál bol 500 korún, dobre, to je menej 20 eur. A nemal som žiadne peniaze a vy tie peniaze máte, lebo vy keď prídete už za ľuďmi, ktorí niečo zarobili a budete mať dobrý podnikateľský plán, tak tie peniaze zoženiete na to. Takže máte zasa túto výhodu. Vždy je nejaká výhoda, dobre, a ktorú treba využiť. Vždy ste inde. Hlavne je to, že treba chceť a Slovensko je malý trh, ale zasa je výhoda, že tam nie je to až taká konkurencia. Dobre, presadiť sa v Amerike, v Nemecku, to je väčšia výzva samozrejme, spraviť nejaký celosvetový projekt, to už by mohla byť výzva práve pre vás, lebo ja tento projekt môj je taký československý, ja to moc neviem dostať do nejakého väčšieho, že predávať to Američanom, to asi ťažko, aj keď niečo by sme aj vedeli, už rozmýšľame. Tie africké cesty viem, že nerobí nikto. Dobre, na celom svete to není cestovka, ktorá by toto robila. A my to robíme už, vieme ako. Tak toto je jedna z takých vecí, ktorú by sme vedeli spraviť. Milujem blbé otázky. No, tie sú najlepšie. No a chcete sa máte niekto záujem robiť takto niečo? Čo si pýta? Áno? No? Hovorím, že máme také dva posty. Jedno je, že mne chýbajú manažéri. Ja som zistil vlastne to, že na začiatku, keď sme to začali robiť, tak tam do tej firmy skočilo strašne veľa inteligentných ľudí. Tam pre nás robili právnici, teraz sú tí ľudia konzuli, dobre, proste sú, naozaj potom robili aj niečo iné, samozrejme, ale boli to veľmi takí, že top ľudia. To bola výhoda potom socializme asi, že sme sa tak stretli, všetci sme chceli len cestovať, bolo to nadšenie strašné. A potom začali brať takých, že normálnejších ľudí, nie takých šikovných. A vidím, že mi chýba tam teraz vlastne máme takých pracovníkov, dobre, potom máme úzky manažment a chýba mi vlastne ten manažment. Len ten manažment, ja potrebujem tých ľudí najprv vychovať v tom, aby vedeli cestovať, že neverím externému manažerovi, ktorého si my zavoláme, vie manažer, ale nevie nič o tej firme, dobre, to podľa mňa nefunguje. To môže fungovať v nejakej zabehanej obrovskej firme, kde je to len tiež ako len počíta čísla, neújde mu niečo. Ale v takýchto firmách, kedy my vlastne tvoríme ten produkt a sú to detaily a musíme mať nápady, lebo je to len nápadmi, aby sme dokázali konkurovať takým veľkým cestovkám, jak je ten Čedok alebo Sator, dobrá, predbiehať ich, oni nemajú šancu na nás, tak musí byť nápady a to vie získať len niekto znútra. Preto chcem, že najprv pekne ten človek ide od piky, po 5 rokoch sa dostane do toho manažmentu, ale veľmi, veľmi teraz potrebujem nejakých ľudí do manažmentu. Dobrá, platíme najviac, takže... U nás tí manažeri všetci prešli okolo sveta, dobre, hoci kde u nás sa lieta naozaj, ako aj teraz, keď si pozriete našu stránku, to www.bubo.sk, tak tam si dáte fórum a vidíte, sa tí ľudia hlásia, proste všade sú. Všade, kde si ukážete len na našu planetu, tak robíme naozaj všade tie zájazdy. Dobre, takže napíšte a je tam samozrejme nejaký výber potom a je to tvrdá robota, lebo my tvrdo pracujeme, není to také, že 8 hodín, ten sprievodca, keď je vonku v krajine, tak robí od rána do večera, dobre, proste a sa musí pripraviť a musí pre tých ľudí spraviť najkrajší deň v ich života, dobre, stále maka, čiže je to tvrdá vec, ale keď tým prejde, tak potom vie, čo chceme a vie ako manažer sa rozhodovať a spraviť ten malý veľký rozdiel. Tak ďakujem za pozornosť, dobre? Keď nie takéto otvorené otázky, tak ja som tu pre vás ešte počkám chvíľu a zoberte si katalógy. Ďakujem, že ste tu boli. Čau.